tu, Jozef Drotár, ak si tu a počuješ to, stoj si za slovom, prosím. Je tu. Čakaj, Jožko, urobím ešte niečo. Počujeme sa? Áno, počujeme sa. Super, ja ťa zdravím, Marko. Zdravím ťa, Jožko. Ja by som chcel, brat môj, aby sme sa videli, mohol by si zapnúť kameru? Ešte raz? Že aby sme sa videli, mohol by si zapnúť kameru, prosím? Ja bych to nechal radši tak, keď to nevadí. Ale vieš, ja by som chcel kvôli tomu, aby tí ľudia sami videli, s kým sa bavím, vieš, lebo tu je fotka. Tak, ale tí ľudia, nebo tí lidi, ktorí znají tebe, tak znají i mě a vědí, takže nemyslím si, že je na místě. OK, Jožko, ja ťa prosím o jednu vec, budeme sa baviť čisto slovensky a česky. Sú tu ľudia, ktorí nerozumejú rómsky, ja viem, že ja tiež hovorím doma rómsky, hej, iba rómsky. Áno. Ty tiež hovoríš rómsky, vieš, aby to bolo zrozumiteľné pre všetkých, ktorí nerozumejú, tak sa dohodneme, že sa budeme baviť rómsky, ešte raz česky a slovensky. A týmto vlastne sa môžeš predstaviť, Jožko, kto si, čo si, do akej cirkvi patríš. Ja sa tiež predstavím, ale ako ty si tu host, takže môžeš najprv ty. Nech sa páči. Ja som Jožko a patrím do Kristovy církve a som následovník a učenec Pána Ježíše Krista. OK. Takže ja som Marko. Som katolík. A verím tak, ako verili apoštoli. A som apologetik. No. OK. Chci ještě než začnem se nějakým způsobem bavit, rád bych si ujasnil nějaké věci dopředu, aby nedošlo k nějakému nedorozumění nebo k nějakým hádkám. Určitě tady nejseš v té pohnutce a v tom postoji, tak jak si uvedl třeba na tom svým komentáři, když zdával ten plagát, když si zveřejňoval ten plagát, vytvořil si nějaký plagát se mnou a s tebou. A viděl jsem tam, že mi to poslali mi to určitý lidi, kteří nějakým způsobem prostě to vyfotili a poslali mi to, a kde ty jsi tam přišel jakoby v tom komentu s tou pohnutkou, že si se mnou chceš pohrát. Nevím, s jakou pohnutkou si přišel, to uvidíme, jedna věc. Druhá věc, chci si ujasnit jednu věc a to říkám zcela upřímně. Pokud tady bude mezi tebou a mnou nějaký prostě takový ten přístup k tomu, že jeden druhýmu bude skákat do řeči, jeden druhýmu bude tlačit něco, nějak. Já to říkám veřejně tady přede všema, já se odpojím. OK. Ja by som len dodal jednu takú krátku vec na to, čo si povedal, Jožko. Ja som videl tvoje streamy, videl som, ako tam hovoríš o biskupoch, kňazoch a katolíckej cirkvi. Ja neviem, je ozvena, prosím vás, všetci počujete tú ozvenu? Já tady já u sebe chvilkama mám ozveny od tebe, ale to nevadí. Lebo ja počujem veľmi dobre, hej, dobre. Dobre počujeme, OK. Tak skúsime to takto, Jožko. Ja viem, že ty si kazateľ, hej, alebo kážeš. Ja nie som kazateľ. Ja by som ťa chcel poprosiť o to, aby tu nebola kázeň z tvojej strany, ale nech to je dialog, rozhovor medzi nami dvoma. Že by som sa niečo pýtal, ty mi odpovieš, ty sa budeš pýtať mňa, ja ti odpoviem. Do 2 minút maximálne, aby sme to stihli dať, lebo ak tu bude kázanie, vieš, úprimne ti poviem, Jozef, ja nie som kazateľ. A dúfam, že ani ty mi tu nechceš robiť kázeň, ale sa budeš rozprávať o tom, čomu veríš. Hej? Takže nech sa páči, môžeme začať. Hele, ty budeš
domluvme se takto. Ty obhajuješ svoji církev, svoji víru, svoje postavení, svoje a já obhájím to svoje. To znamená, že z toho svýho se poptám na něco, není to vůči tobě, jo? Chci zdůraznit jednu jedinou věc, že nejdu proti tobě jako proti člověku, určitě ne, protože my jsme spolu jako lidi nikdy neměli problém a doufám, že to taky i zůstane. Pouze jsme tu o tom, aby jsme si vyměnili nějaký názor nebo vedli nějaký dialog a tím to prostě skončí. Pokud se budeš cítit v tom, že prostě nechceš odpovídat, nemusíš, pokud to bude z mý strany. Len ti do toho skočím na chvíľu. Poďme do toho tak, že budeme odpovedať, lebo to by bolo nefér voči ľuďom, ktorí nás počujú, aby sme nechceli odpovedať. Keď nebudeme odpovedať, tak povieme neviem napríklad, ale poďme do toho, že budeme odpovedať. Súhlasíš? OK, souhlasím s tím, ale chci ještě říct, Marko, jednu takovou věc důležitou, že budu velmi rád, kdyby za prvý to netrvalo dlouho, protože opravdu nechci tady trávit nějaký dlouhý čas tady na tom streamu, protože já mám třeba Dohodneme sa takto. Ja som sa pozeral včera na tvoj stream, bol 1,5 hodiny. Dáme to od 21:30 do 22:30 na 1,5 hodiny. Čo ty na to? 1,5 hodiny to dáš? Já ti to nemůžu zaručit, už jenom to, že jsem sem přišel, protože jsem ti to včera slíbil. Jožko, pozri sa, ja sa tu nechcem hádať. Jozef. Ja tu chcem viesť dialog. Vieš, dialog, ale máš s niekým, to vyvíja... Ja ti rozumiem. Prosím ťa, nechaj ma hovoriť, ja ťa počúvam v kľude, ja ti neskáčem do toho, hej. Ja som ťa počúval včera, keď si hovoril, mal si 1,5 hodiny o tom, aká je katolická cirkev zlá, tak tu máš teraz oponenta, ako to, čomu veríš, môže byť ľahko vyvratiteľné, vieš, a dajme tomu 1,5 hodiny nie je až tak veľa, Jozef. Já nevím, já ti nemůžu slíbit a nemůžu si ti zaručit, že prostě to bude tak, jak říkáš, nebo tak, jak žádáš. Nevím. Prostě já jsem svobodný člověk a věřím, že i ty. OK, poďme do toho, Jozef, radšej, lebo budeme sa tu naťahovať, vieš, že koľko tu budeme, koľko tu nebudeme, lebo špekuluješ, nemám rád špekulácie. Ja ti to vravím úprimne, ja som úprimný človek, ja ti to poviem rovno do očí. Nemám rád špekulácie. Ak dám slovo, že tu budem, tak tu budem do konca, dokedy sa tá debata neskončí, lebo ty hovoríš o katolíckej cirkvi, to, čo som počul, a ja ti to môžem aj pustiť v pohode. Hej. Jo, to není problém, hele, já jsem jasně řekl, Marko, že prostě nesouhlasím s určitým učením, která římskokatolická církev vede, to je celý. OK, ja by som mal jednu takú otázku, prosím ťa. Skús mi povedať, čomu vlastne veríš ty? No za prvý, věřím tomu, že Pán Ježíš Kristus, který přišel, ten ukřižovaný a 3. dne z mrtvého vstání vstal a je živý, zavedl a přinesl něco, co pozměnilo úplně od toho začátku, myslím tím starým zákonem, kde se tam něco psalo, jednalo se o něco a šířilo se to na bázi Syna Božího, čili na Krista Pána Ježíše. Věřím tomu, že učení, způsob, princip, který Pán Ježíš Kristus přinesl, jakožto slovo, který se stalo podle Jana, ne? Jak je napsáno v 1. kapitole Jánovým, a myslím, že to je hnedka 14. verš, tak je napsáno, že to slovo se stalo tělem a přebývalo mezi náma. A já věřím tomu, že to slovo, které se stalo tělem, přineslo a pozměnilo úplně něco, co nepřinesl člověk, ale přinesl to samotný Bůh, jo, z nebe. A věřím tomu, že to učení, nebo ten způsob, princip a všeho toho, co přišlo skrze Pána Ježíše Krista,
předal svým učedníkům, aby se to dál nějakým způsobem šířilo. Tomu věřím. Okay. To znamená, jestli to dobře řeknu, Marku, nevím, prebáčin, nezlob se, jo, ale nevím, jestli to řeknu správně, protože já třeba moc historii, jo, nějakým způsobem nepátram do historie, nečtu historii třeba tak jako ty, ale nevím, jestli se tomu říká rané křesťanství nebo raná církev. Řekl jsem to správně? Tak tomu věřím já. A proto by byla moje první otázka teďka k tobě, jestli teda můžu. První otázka k tobě z mé strany je, jestli římskokatolická církev byla dřív než raná církev. Kdo byl první na té scéně v té době? OK. Rímskokatolícka církev. Ja ti položím len ľahkú otázku. Komu Pavol píše zo svojich listov ako prvý? Jak to myslíš? No veď, máš Pavlové listy, nie? Áno. Korintským, Galackým, Efezanom. Tesalonickým. Áno, komu píše Pavol ako prvým? Efezanom? Neveď. Jožko, ty si kazateľ. Myslím, že to je, ale tak na tom nestojí, ne? Přece něco, co chceš říct. Po skutkoch apoštolov, no práve na tom veľmi stojí, po skutkoch apoštolov, aký list nasleduje? No myslím si, že první, co tam bylo, tak byli, myslím, že Korinťanom? Nie. Tak tam ti to píšu v komentároch, tam to píše to Rímanom, nie? Jo, Rímanom. No, okay. No a teda aká církev bola v Ríme? Dodnes je katolícka, nie? No jo, ale ty jsi mi neodpovedal. Takže Pavol píše Rímanom, čo sú vlastne katolíci, takže píše to rímskokatolíkom? No já vím, kam tím, jako já ti rozumím, kam tím míříš. Rozumím ti, ale chci se tě zeptat, že dřív než se zavedla římská katolická církev a jakoby to učení toho, jestli bylo to učení, který má římskokatolická církev, ještě dřív nebo první, než vlastně jakoby byla ta raná církev. Úplne. O tom jde. Úplne. Ja sa ťa spýtam jednu ľahkú otázku a ukážem ti vieru Pavlovu, ukážem ti tvoju vieru, moju vieru a koho viera sa soduje na totálku s tou Pavlovou vierou. Máš vieru Pavlovu, Jožko? Ještě jednou, prosím tě. Či máš vieru apoštola Pavla? No tak samozřejmě patří to k novému zákonu. Dobre, povedz mi, aké evanjelium prijal Pavol? Učení Pána Ježíše Krista. Áno, Pavol špecifikuje, aké to je. Dokážeš to nájsť zo Svätého písma, Jožko? Moment, já si vezmu Biblii. No, veď ja som na to čakal. No tak samozřejmě. Takže co chceš, abych ti našel? Pavlovú vieru, ako prijal Pavol, vieru od Krista. No, je napsáno, že hlásá Krista ukřižovaného. Áno, Galackým 1.7. Tak. Áno, Galackým 1.7 hovorí: čudujem sa, že od toho, ktorý vás povolal v Kristovej milosti, tak rýchlo prebiehate k inému evanjeliu. Ono ani nie je iné, iba že sú niektorí, čo vás zmetú a chcú prekrútiť Kristovo evanjelium. Ale keby sme vám hlásali my, alebo anjel z neba, iné evanjelium, ako sme vám hlásali, nech je prekliatý. Ja sa ťa pýtam, Jožko, máš to isté evanjelium, aké mal apoštol Pavol? Tak samozřejmě. Dobre, tak mi prosím ťa ukáž, kde jasne Pavol hovorí, čo prijíma. No přijímá přesně to, co učí Pán Ježíš Kristus. On to špecifikuje vo svojom liste a ja to nechám na teba, mal by si to vedieť, si kazateľ, kážeš, kde to Pavol hovorí, čo prijal od Pána, takže nech sa páči, máš priestor, ukáž to. No přijal, počkej, já si to tady najdu, vydrž. No můžeš čít, keď chceš, tak je to Galanťanom a je to hnedka od první kapitoly, od prvního verše můžeš čítat. No, Pavol ustanovený za apoštola nie ľuďmi, ale prostredníctvom nie ľuďmi, ani prostredníctvom človeka, ale Ježišom Kristom a Bohom, Otcom, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych
A všetci bratia, čo sú so mnou v Galátskym cirkvám, milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca i od Pána Ježiša Krista, ktorý seba samého vydal za naše hriechy, aby nás oslobodil z terajšieho zlého veku podľa Božej vôle a Otca nášho Boha. Jemu sláva na veky vekov. Amen. No a potom je to o evanjeliu. Ale ja som ťa žiadal, kde Pavol jasne špecifikuje, čo prijal. A mal by si to vedieť ako kazateľ. Ukáž mi to, pouč Dobre. mne. OK, 11. kapitola, prvý list Korintianom, 11. kapitola, prosím ťa, čítaj teraz ty. Vydrž. První list Korintianom. Prvý list Korintským, 11. kapitola, verš 23. Od verše 23. Já jsem přijal od Pána, co jsem vám také předal, že Pán Čo prijal od Ježíš... pána? Sekundu, čo prijal od pána? Já jsem přijal od Pána, co jsem vám také předal. Učení? Evanjelium, nie? Učení, Evanjelium. áno. Evangelium. Dobre, čítaj ďalej. A teraz sa pozeraj, na čom stojí Pavlova viera a celé evanjelium. Čítaj. Na Kristovi a jeho obete. A čítaj ďalej. Že Pán Ježíš v tu noc, kdy byl zrazován, vzal chléb, vzdal díky, rozlomil jej a řekl: Vezměte, jeste, toto je mé tělo, které se za vás láme, toto čiňte na mou památku. Stejně vzal po večeři i kalich a řekl: Tento kalich je nová smlouva v mé krvi. Toto čiňte, kdykoliv byste pili na mou památku. Neboť kdokoliv byste jedli tento chléb a pili tento kalich, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. Tak. A kdo by... Mám číst dál? Áno. Jo. Vydrž tělu... kde jsem to měl? Kdo by jedl tento chléb nebo pil kalich Páně nevhodně, bude vinen proti tělu, krvi a Páně. Ať člověk zkoumá... Mám číst dál? Nech človek skúma sám seba, tak ja pije z toho kalicha, hovorí Pavol, lebo kto nerozoznáva telo, ten si ja pije odsúdenie, preto je medzi vami veľa chorých, slabých a mnohí zomierajú, je to myslím 30. verš. Ale koncentrujme sa, to čo Pavol príjma je vo 23. verši, tam hovorí: ja som od Pána prijal, čo som vám aj odovzdal. Že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, lámal ho a vdával ho svojim učeníkom hovoriac: toto je moje telo, podobne vo verši 25 hovorí: a toto je moja krv, píte ju na moju pamiatku. A vo 26. verši je napísané: a tak vždy, keď budete jesť tento chlieb a piť tento kalich, zvestujete Pánovú smrť, kým nepríde. Teda je to ohlasovanie Pánovej smrti a na kríži, teda je to ohlasovanie evanjelia. To hovorí doslova... Áno, ja ti rozumiem. A teraz sa pozeraj na tvoju vieru, že nekorešponduje s Pavlovou. Verš 27, kto by teda jedol Pánov chlieb alebo pil Pánov kalich nehodne, previní sa voči Pánovmu telu a krvi. Ty vravíš, že katolícka cirkev je zlá. Katolícka cirkev má vieru... Sekundu, Jožko, prosím ťa, nechaj ma hovoriť. Povidej. Katolícka cirkev má vieru presne tak isto, ako mali prví kresťania, ako mal apoštol Pavol a to, čo vyučoval Ježiš. Ja ti to môžem dokázať ľavou zadnou, nemám problém, lebo tu sa píše: kto by teda jedol Pánov chlieb alebo pil Pánov kalich nehodne, previní sa proti Pánovmu telu a krvi. Teda tam je otázka: môžem ja hrešiť symbolicky? Ak áno, dokáž mi ako. Symbolicky? No symbolicky síce áno. Symbolicky síce činíte to, co vlastně apoštol Pavel zmínil a zmínil tady. Ja takto to nemyslím ešte raz. Moja otázka, či dokážem hrešiť symbolicky? Ak áno, dokáž mi, ako hreším symbolicky. Symbolicky asi možná ne, ale duchovně ano. Dobre, tak teda je v tom chlebe symbolicky. Poslouchej, Marko. Symbolicky sice činíte tak, jako římskokatolická církev, ano, já nepopírám toto, činíte tak. Zvěstujete Pánovou smrt, připomínáte si touto večeří tímto, co jsme tady teďka četli, jo? Ale tam je ten verš, kde
Kdo by vzal, kde jsme to četli, v jakým verši, prosím tě? Vo verši 27. Kto by teda jedol Pánov chlieb, alebo pil Pánov kalich, Nevhodne, previní tak. sa. Nehodne. A tam je otázka, ak je to iba symbol, alebo iba duchovná prítomnosť, Tak a ako právě ja môžem proto se hrešiť? ptám. A na to jsem se chtěl zeptat já tebe, No. přesně tak. Je to pro tebe toto, co děláš, symbol? Nie, je to skutočne Kristus, lebo takto vyučuje Ježiš Kristus v 6. kapitole, 54. 56. a 56. verši, kde hovorí Kristus, po grécky v origináli je tam napísané Hotrogon Mozarka, kto žuje moje telo. My katolíci neveríme, že Kristus pri poslednej večeri povedal, toto je symbol môjho tela, alebo toto je iba duchovné moje telo, ale Kristus tam používa slovo, toto je moje telo. Takže Tak, ak to je na jeho tomhle telo, stavíš- je to skutočne telo Krista. V pořádku. A na tom to stavíš a chceš poukázat, Marko, že římskokatolická církev je jakoby v té pravdě a na tom se zakládá všechno vlastně. Ja ti ukážem, ja som ti teraz ukázal Pavlovú vieru, ty si povedal, že máš vieru apoštola Pavla. Ak máš vieru apoštola Pavla, všech, však to není jenom, ale pozor, nezapomeň, nebyl tam jenom, neodpovedal si mi na to, na čo som nebyl sa tam pýtal. apoštol jenom Pavel, ale byli jich, nezapomeň, že on tam nebyl sám. Byli tam i Samozrejme, ja ti ukážem, že viera apoštolov je presne totožná s tým, čo robím ja. Hej? Ale ja som sa ťa pýtal na tú otázku, na ktorú si mi neodpovedal a zobral si ma inde. Ja som sa ťa pýtam, ako môžeš symbolicky hrešiť? No symbolicky? No však symbolicky asi nezřešíš, protože činíte tak před zraky lidí. Dobre, super. Moja Ale druhá duchovně otázka na ano. teba. Duchovně ano. Moja druhá otázka je ten chlieb, ktorý ty požívaš a ten kalich, ktorý piješ, skutočne telo Kristovo? Duchovně ano. Duchovne áno? Takže nie je to symbol. Symbol je právě to, co tam vy činíte. My taky tak činíme. Takže je to symbol alebo duchovne? Symbolicky nám ukázal pro lidi, co je ten chléb života a co je ten kalich. To víš ty a vím to já. Dobre. V tom se můžeme shodnout. Ale co Zkusíme se to týká toho 27. verše, kde jsme tam četli, kdo by vzal tento chléb a tento kalich nevhodným způsobem, tak tady nás to už někam zavádí a zavádí nás to prostě do těch duchovních věcí. Protože všimni si, Hala, kolik lidí dneska můžou přistoupit k večeři Páně. Za prvý, protože jim to slovo říká, že kdo nejí, nepije, není v Kristu a tak dále. Známe to. Víme to. Víte to vy, víme to vy a ví to i všichni kolem ostatní. Ale já se chci zeptat trošičku dál. Vysvětli, nebo zkus vysvětlit od toho 27. verše, pokud ty to bereš jako symbol, anebo to bereš Ja to beriem ako skutočnosť. Tak jestli to bereš jako skutečnost, jak teda potom člověk, o čem tady Kristus mluví, OK, že může budeš mi vzít- asistovať? Povídej. Budeš mi asistovať pri tom? Lebo ja chcem, aby si mi pri tom asistoval. Ty veríš, že Ježiš Kristus je Boh? Věřím. Dobre. Ako Boh na počiatku stvoril nebo a zem? No na počátku podle Genesis 1. kapitola můžem číst od 1. verše. Můžem. No veď ako? Ja sa nemusíme ani čítať, ja chcem, aby si mi len asistoval pri tom a ja ti to takto vysvetľujem. Ako? No Stvoril slovem. Boh všetko. Slovem? Výborne, slovom. A teraz sa pozeraj. No. Je Kristus Boh, teda je všemohúci. Automaticky, ak je Boh, rovná sa byť všemohúci. Je to Bůh syn. Kristus, samozrejme všemohúci, hej? Lebo o tomto je kresťanstvo. Každý, kto je kresťan, pravý kresťan, verí v Otca, Syna, Svätého Ducha, jedného Boha v troch osobách, to znamená Boh Otec, Syn a Svätý Duch je jeden Boh, ale v troch osobách. Ak Ježiš Kristus, ja neverím, že je Otec, ja verím, že je Syn Boží, ale je to jeden Boh s Otcom, na počiatku stvoril nebo a zem slovom, lebo to vidíš v Koloským, vidíš to v Jan 1.1, na počiatku bolo slovo a to slovo bolo Boh a to bol
bolo Boh, hej, ono bolo na počiatku, Boha všetko povstalo skrze neho, teda skrze Krista, bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. A tam potom vidíš jednu vec. Hej, že na počiatku Boh stvoril všetko slovom. Čo si mi asistoval ty a ja ti ďakujem za to. No však na Potom ale- začátku, no, Áno, Povedej, na dokonči. počiatku stvoril všetko Boh slovom a Boh stvoril všetko sám. Ale vidíme, Áno, že ale aj Kristus všetko stvoril. nezapomeň, že toto, co o čem mluví, že až v 3. verši, tam na začátku se taky něco děje. Prečítaj, keď môžeš, pravá. No, ja Genesis. 1:1. Genesis. Genesis. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem však bola pustá a prázdna, tma bola nad priepasťou a duch Boží sa vznášal nad vodami. Tu povedal Boh, buď svetlo a bolo svetlo. A Boh videl, že svetlo je dobré. Stačí, Marko, stačí. Od toho prvního do toho třetího. Prosím tě, vysvětli mi, kdo je ten duch, který se znáší nad vodami a kdo je ten, který řekl, ať je světlo a bylo světlo. Můžeš to nějak, prosím tě, trošičku vysvětlit? To je doslova Boh, Otec a ten, ktorý sa vznáša nad vodami, je Duch Svätý, ktorý všetko oživuje. Boh tvorí v Trojici. Izaiáš 44, verš 24, chod si to prečítať a prečítaj nám to celé, prosím. Izaiáš 44, 24. Vydrž. Izajáš 24 si říkal? 44, 24 verš. 44. No já tady mám, hele, i ozvěnama chvilkama tě slyším, víš, takže ti moc nerozumím. Mhm. 44. Vydrž. Izajáš 44. A verš si říkal 24. 24. Áno. 24. Toto praví Hospodin, vykupitel a ten, který tě utvářel od lůna matky. Já jsem Hospodin, který činí všechno. Já jsem roztahující nebesa, kdo byl se mnou, když jsem rozprostíral zemi. Toto? Mhm. Niektoré preklady uvádzajú, napríklad jeruzalemský preklad na konci hovorí, ja sám rozprestieram, tam sa to píše, nie, že on sám, Hospodin sám to všetko robí. Je tak? Tam sa to píše a jeruzalemský preklad tu uvádza, nikto nebol so mnou, hej. Ak by si čítal jeruzalemský preklad, je to tam. Ale nechcem sa tu baviť o preklade, chcem sa tu baviť o tom, že Boh hovorí, že on sám stvoril všetko. Hebrejom 1.10 hovorí, počúvaj, miloval si, o synovi hovorí, Hebrejom 1.8, 9, 10, o synovi hovorí, tvoj trón Bože je na veky vekov a žezlo tvojho kráľovstva, kde odišiel? Kde odišiel? Haló? No, počujem ťa. Jo. Mě to odpojilo, nevím proč, co se stalo. No, Hebrejom 1.7, No, za prvý, 1.8, 9, 10. Marku, já tě prosím o jednu jedinou věc. Přestaň být ironický a arrogantní. Přestaň. Takový to posměšování a ten úsměch. Prejač. Přestaň to dělat. Přestaň, protože jestli Prosím vás, hodláš je se tu- takhle chovat, Je tu 80 ľudí, aby si sa i tu kdyby tady bylo nevyhováral. 1000, Aby si sa tu nevyhováral. poslouchej. Počúvaj. I kdyby tady bylo 1000 lidí, já ti říkám, přestaň se tak chovat. Mě to vadí, Prosím vás, Pohošli. ľudia moji, ako sa ja chovám? Normálne sa s tebou bavím, ja ťa počúvam. Ne, neskáčem ti seš do toho. arrogantní, prejač. Posmíváš se, tvůj úsměch není úsměvem, prejač. Nedělej to, Marku. Jestli se se mnou chceš nadále bavit tímhle způsobem a tímhle Čo? postojem, tak já ti říkám, přestaň.
Přestaň, nebo To je arogant, vieš, čo je jedno, kdyby tady arogancia? měl 20 000 lidí. Přestaň to dělat. Vieš, čo je arogancia? Hele, přestaň to dělat. Ja sa ťa pýtam, či vieš, čo je arogancia, no. Prostě přestaň to dělat, lidi nejsou za prvý blbí ani slepí. OK, ja si vypnem kameru, pozri sa, ja si vypnem kameru. Nemám problém Nejak. si vypnúť kameru. Ja si Klidne. vypínam kameru, aby mi nehovoril. No, Klidne a si vypol vypni. som si ja, Marko, kameru. A poď, môžem čítať, lebo tebe vadí môj výraz tváre, takže OK. Ne, ideme. vadí mě, jakým postojem a jakým způsobem prostě k tomu přistupuješ, jak seš OK, jakoby ideme povýšenecký, riešiť seš moju osobu. povýšenecký. Chceš riešiť moju osobu alebo tvoju vieru? Chci řešit obojí, protože i způsob... Moju osobu, ja neriešim tvoju osobu. Ja kašlem na osobu spôsob, človeka, ja riešim to, čo mu verí. Ty riešiš moju osobu, robíš tu ad hominem mňa. I způsob k tomu patří. Pozri sa, chceš sa so mnou baviť, alebo chceš tu Povidej. kokať a nevedieť, čo hovoriť. Povidej, nezdržuj OK, to, povidej. OK, vidíš, že na počiatku Boh stvoril všetko sám, Izaiáš 44:24. OK, no a dal? Kristus stvorí všetko, v Hebrejom 1, 8, 9, 10. No však My o nič synovi nepo- však no. hovorí, tvoj trón, Bože, je na veky vekov a žezlo tvojho kráľovstva je žezlo priamosti. OK, a tým chce- Miloval si OK. spravo, nechaj ma hovoriť. Počúvaj, ty mne ideš hovoriť, Jozef, o tom, že som arogantný. Na začiatku si chcel, aby sme si do toho neskákali a neustále do toho Protože skáčeš. mi to začíná mi to vadit u tebe. Tak sa ukľudni, ja tu čítam Božie slovo, maj úctu pred Božím slovom a ak to nedokážeš, tak sa modli za to, hej. Tak díky za radu. No však, ja som ťa len nakopol, aby si sa viacej modlil, nič viac. Jasný. OK. Miloval si spravodlivosť, nenávidel si neprávosť, preto ťa Boh, tvoj Boh, povýšil viac ako tvojich druhov a ďalej o synovi hovorí, na počiatku, ty, Páne, si na počiatku stvoril nebesa a zem sú dielom tvojich rúk. Teda to znamená, že Kristus všetko stvoril. Dochádzame naspäť k viere Pavlovej, lebo si naspäť ušiel. A Kristus všetko stvoril slovom, lebo Boh stvoril všetko slovom. A my vieme, že slovom Kristus na počiatku, Kristus keď prichádza, je nazvaný Božím slovom. A to je Kristus, hej. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. A Kristus kriesi mŕtvych, uzdravuje chorých a robí veľmi veľa zázrakov svojím slovom a tým, že sa niekoho dotýka, tak práve Kristus pri poslednej večeri vzal chlieb do svojich rúk a hovorí, toto je moje telo, ktoré sa dáva za vás a jeho slovo bolo vyrieknuté, to slovo, ktoré stvorilo svet, bolo vyrieknuté, teda chlieb zostal chlebom na vonok, chutil ako chlieb, vonial ako chlieb a vyzeral ako chlieb, ale už to nebol chlieb, už to bolo skutočné, telo Kristovu, podstata chleba sa zmenila. To isté na víno. Víno ostalo vínom, čuch, vôňa, chuť pretrvávali, ale jeho podstata sa zmenila. Tomuto verí Pavol, naspäť sa vraciam k Pavlovej viere, tomuto verí Pavol. Pavol verí, že symbolicky sa hrešiť nedá, lebo takto ustanovil Kristus. Kristus v 6. kapitole Jánovho evanjelia hovorí, ak nebudete jesť telo syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život, lebo moje telo je skutočný pokrm a moja krv je skutočný nápoj, to je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Takže tam je potom otázka, chlape. Ak máš vieru Pavlovu, prečo sa tvoja viera nezhoduje s vierou apoštolu Pavla? No, shoduje se, protože víš proč? Vy jako římskokatolická církev jste sice převzali to, co je napísané, recitujete to, ale skutky vás odhalují, protože ve skutečnosti nečiníte tak, jak nařizuje Kristus. Nečiníte tak. Ano, vy berete, Pozri sa, vy ja som čtete, ťa no, vy berete večeři, páně, děláte. Já nevím, jak tomu přesně říká se v katolické církvi, myslím, že Eucharistia. Tak. Ale všimni si, v tom 27. verši je něco, kdo by nevhodným způsobem pil a jedl tento chléb,
pije si a jí si svoje odsouzení. A já, sám za sebe tvrdím, že právě římskokatolická církev právě tímto způsobem, i když tak činí a věří tomu, že to je v pořádku, tak tímto způsobem římskokatolická církev už si vlastně svoje odsouzení snědla a vypila. A víš proč? Takhle, na čem zakládám? Poslouchej, počkej. Teď chci se vyjádřit k něčemu já, protože ty seš v tom slově, co máš, nebo co ses naučil, nebo ten váš vůdce, váš duchovní vůdce, farář nebo biskup, ať je to papež, jo. A hlavně ten duch, tady ani nejde o toho biskupa a tohle, ale ten duch, toto není ten boží duch z božího království, toto je ten duch tohoto světa. A víš, proč tak to mluvím? Protože keď odkazuješ na tento verš a četli jsme si ho tady a zmínil si, sám si začal číst od toho 20. nebo ten 27. verš, tak já ti k tomu chci říct jenom jednu takovou věc. Nebudeme kázat, nebudu ti kázat, ale řeknu ti a obhájím zároveň tím svým to, v čem věřím, jo? Není to o tom, Marku, a říkám to veřejně především, jo? Není to o tom, abych tě schodil nebo tohle, to vůbec ne. Tak jak ty si řekl na začátku, je to o tom, že ty chceš prostě proukázat tu víru, kterou máš v tom učení, který máte, a já mám podobně, ale já se chci k tomu vyjádřit tímto způsobem. V tomto 27. verši, co jsme četli, jo, o tom kalichu a o tom chlebu, došlo na to, já sám za sebe, nevím jak ostatní, protože ty si ve včerejším videu, nebo kde to bylo, si zmínil takovou věc, že ať je to Janko, Michal, Tomáš a tohle, tak se všechny zničil a toto a tak dále. A takovým způsobem si reagoval a jednal. OK, včera bylo včera, dneska je dnes. Já to neřeším. Už tam se ukázal, že Kristova láska v tobě není. Stopnem ťa na chvíľu. Poslouchej. Počkaj, ja ťa stopnem. Ja ešte raz, prosím ťa, zo srdca ťa prosím. Daj bokom osoby, sústreď sa na to, čo som ti povedal. Vyvracuj to, čo som ti dal. Ja nevyvracujem osobu. Ja sa vracím k tomu verši 27. Prosím ťa. Vracím sa k verši 27. O mojej osobe. Vracím sa k verši 27, protože jestli ty si... OK. A je to tady. Skús prosím hovoriť o Biblii, ak to dokážeš. No však verš 27. Lebo neustále, Jozef, neustále hovoríš o pastoroch, hovoríš neustále o kňazoch, o biskupoch, ale nehovoríš o Biblii. Tu máš debatu, tu nemáš kázanie. Hovorím o učení, kteří títo... Hovorím o učení. Hovorím o učení toho, co vy praktizujete, chápete, co kážete? No. Právě proto, co jsme tady teďka četli v tom 27. verši, Marku, kdo by pil nevhodným způsobem a jedl tento chleb, pije si o svoje odsouzení. A na základě tady tohohle verše a z tady tohohle, protože o tom mluvíš, něco si k tomu řekl, tak já ti můžu říct a lidem, sám za sebe, ať si udělají obrázek a rozhodnou se sami. Není to o tom, abych se s tebou přitahoval. Ale ty si mi zatiaľ nevyvratil nič. Ty si mi zatiaľ nevyvratil nič, ty to nechávaš na ľuďoch. Ty si tu na to, aby si niečo vyvracoval. Ak máš pravdu, ukážeš to z písma. Ak nemáš pravdu, budeš do toho neustále dávať svoje slova. Ukáž mi to z písma, že máš pravdu. Ak to nedokážeš, tak povedz, nedokážeš to. Nie je hamba. Kdyby to bylo opravdu tak, jak jsi teďka četl, ten verš 27. a opravdu by to bylo tak, jak bylo, tak byste naplňovali jako církev. Ale ukáž mi to z písma. Ukáž mi to z písma. No však teď na to jdu, nech mě mluvit. Teď na to jdu. Kdyby to bylo opravdu tak, jak si teďka četl, tak byste naplňovali verš a prosím tě, můžeš ho přečíst. Jan 13. kapitola, keď tě můžu poprosit. Pojď do Jana 13. kapitola. No. A přečti nám, prosím tě, verš 34-35.
Splnilo by sa. prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom, aby ste sa aj vy milovali navzájom, ako som ja miloval vás. No, podľa toho Tak. spoznajú všetci, že ste moji učeníci, ak sa budete navzájom milovať, no. Tak. A tady ti chci ukázat, kde samotná římskokatolická církev, vlastně to učení, ten duch toho učení, rozdělili Krista. Protože všimni si, ty čteš to samé, co čtu já. A přesto stojíme proti sobě. Ty mluvíš o Nie. Kristu, ale já taky mluvím. A přesto si Máš jste problém, Krista rozdělili. máš zase problém. Zase máš problém. Rozdělili jste Krista. A víš proč? Vieru Pavlovu, počúvaj, ja som ti No, tak ukázal já ti vieru Pavlovu. ukazuju věru Krista. Počkaj, Protože sekundu. Ja ti ukazujem vieru Pavlovu, ktorá tu je od čias apoštola Pavla. Doslova do písmena. Od čias apoštola Pavla. Ty si mi to nedokázal vyvrátiť, ideš tu hovoriť o tom, Ale akí však sú ti to katolíci. vyvracujú. Nevyvracuješ, práve že nevyvracuješ. Vieš, čo robíš ty? Ty tu robíš ad hominem na katolíkov ako takých, ktorí No, vraj protože podľa teba šíříte vnímajú učení, se nehodne. kterým já OK. nesouhlasím, protože A Pán teraz sa Ježíš pozeraj. Kristus A teraz učí sa něco pozeraj na jiného, mnou. Marku. A teraz sa pozeraj na mňa. Pán Ježiš Kristus učí něco predtým, áno, ale to slovo ide ďalej, kde Pavol hovorí... To slovo jste počkaj. si vzali, přivlastnili a otočili jste si ho. Áno, ale to slovo vo verši 28, ktoré ti nevychádza a cez ktoré my sa riadíme, my katolíci, je verš 28. A vieš ktoré? Nech teda človek Pojde. skúma sám seba a je a pije z toho kalicha. Lebo No kto však áno. je a pije, Áno. počúvaj ďalej, verš 29, lebo kto je a Áno. pije a nerozoznáva telo, ten si je a pije odsúdenie. My No katolíci... však samozřejmě, nech každý zkoumá sám sebe. No a, A jak teraz dobre zkoumá počúvaj. katolická A teraz církev? dobre počúvaj. My katolíci, a my to máme presne podelené, Ne, ak urobíš nesouhlasím. No. máš ísť vyznať svoj hriech kňazovi, lebo takto určil Kristus v Ján 20 verš 26, či 20, no proste je to tam, Janovom evanjeliu, Jasně. A kterému knězovi, prosím tě? apoštolom, a oni to predávali ďalej. Chceš to vidieť? Ideš so mnou Ne, do toho? myslím ti v to ukážem současnosti, krásne z dnes. písma. Dnes, Chceš to vidieť? dnes, Ideš so dnes. mnou do písma? Realita, ukáž Chceš realitu. ísť so mnou dnes. do písma? Ja ti Takže ukážem když písmo. zřešíš, Marku, ty když zřešíš, ukáž mi to, co uděláš ty. Ty když zřešíš a Chceš vhodný- vidieť písmo? Chci, abys to ukázal, jak OK, je to na super. dnešní dobu. Poďme do toho, tak poďme. Levitikus, prosím, otváraj. V starom zákone bola spoveď tiež, hej? No nie tak ako dnes. Ježiš vykonal dokonalú obetu za hriechy, Áno. aby sme my neprinášali obety za hriech. Sekundičku, nech to mi tu posiela hlúposti. No, Levitikus, 4. kapitola, verš 3, čítaj. Počkej, ja si to ne... A ja ti ukážem, presne ti ukážem, spoveď zo Jenže- starého zákona až po nový. Čítaj. Nedávajme do toho naše slova, čítaj. Levitikus. 4. kapitola, verš 3. I kdybych ti tady četl cokoliv, stejnak jste si obrátili. Čítaj mi prosím to, čo som ti dal. Ak hovoríš, že spoveď je nebiblická, tak ja ti ukážem, že spoveď je biblická. Ja ti říkám, od že základu proste až po koreň. Čítaj. Ja ti ukazujem a Čítaj. říkám ti, že římsko-katolická církev Čítaj. se vrátilo Kristovo učení. Čítaj mi Protože to tak prosím. není. Ak to nie je Kristovo učenie, že sa mám spovedať, a vyznávať hriechy kňazom, tak ja ti to teraz cez písmo Ktorému ukážem, kňazi? keď sa toho nebojíš. Ktorému Či kňazi? budeš čítať? Ktorému Ak to kňazi? dokážeš. No dokáž Štvrtá to, že máš Levitikus, pravdu a 4. čítaj. kapitola. Levitikus 4. 4. kapitola, verš 3. A teraz, teraz ti predvediem spoveď z celého písma ti predvediem spoveď, lebo vy čítate a neviete, čo čítate. Levitikus 4. kapitola, verš 3. Zřešil pomazaný kněz za svůj hřích, který zřešil, přivede k Hospodinu jako oběť za hřích býčka bez vady. Povidej. No. A co ti A chceš ešte dočítaj ten verš. Za obetu, za hriech pánovi, nie? No já tady mám zřešilý pomazaný kněz za svůj hřích, který zřešil, přivede Hospodinu jako oběť za hřích býčka bez vady.
Super. Ježiš zomrel viac. My nepotrebujeme prinášať krvavé obety. Hebrejom 10, verš 12, čítaj. Áno, to víme. Áno, No to veď víme. čítaj. Práve proto, že Pán Ježiš Kristus je tá samotná obeť a vy ste tú obeť rozdelili. No vidíš. A ako vieme ste zo tú obeť starého rozdelili. zákona, počúvaj, veríš tomu, že zákon je tieň budúcich dobier, že starý zákon ukazuje nový zákon. Veríš tomu? To hovorí apoštol Pavol v 10. kapitole Hebrejom vo verši 1, že starý zákon je tieň budúceho zákona. To hovorí Pavol. No. A takže keďže starý zákon ukazuje predsa spoveď a vyznanie hriechov kňazovi, lebo čítaš to, môžeš to čítať, Levitikus 5. kapitola, verš 5-6, čítaj a ja ti ukážem spoveď zo starého zákona a uvidím, čo povieš potom a radných kresťanov ti ukážem. Jenže Pán Ježíš v novém zákoně říká úplně něco trošičku jinýho. Ja ti ukážem nový zákon, neboj sa, ja sa nebojím. Ja ti ukážem celý kontext zo starého až po nový, lebo tak sa písmo číta, zo starého až po nový. Než že si niečo vyťahne Mári Vedarči. Ukážem ti to celé, no čítaj. Ak sa nebojíš písma, tak čítaj. Poď so mnou na spoveď, no poď. Nebojím se písma. No tak čítaj. Nebojím se písma. Čítaj. Nebojím se písma, víš, o co tady jde? No bojíš sa, kazateľ, lebo nechceš čítať. Nebojím, manku. To není o tom, já ti to klidně tady přečtu, ale ty mě nenecháš mluvit. No čítaj. Prostě ty se bojíš. No však čítaj. Ak naozaj to tak je, tak čítaj. Ja ťa prosím, čítaj. Rozdělili jste Krista, Pala. No veď, čítaj. Môžeš, pozri sa, 10 krát mi povieš. Rozdelili ste Krista. Ja ti ukážem spoveď z nového zákona, s ktorou nesúhlasíš. Ja ti chcem ukázať tú spoveď, proti ktorej ty si. Ja ti ukážem v celom písme. Levitikus 5. kapitola, verš 5-6. Levitikus 5. kapitola. Vydrž. 5-6. I stane se, když proviní v jediné těchto věcí, se musí vyznat to, v čem zřešil. A za svůj hřích, kterým zřešil, přinese Hospodinu svou oběť za vinu, samici z bravu, ovci, kozu jako oběť za hřích a kněz za něj vykoná smíření za jeho hřích. No, jenže tady víš, o čem to je? No. Tady Bůh poslal svého syna a on je tou dokonalý obětí. On je ale ja nevravím, že nie, ja vravím, že áno. Ja s tým problém nemám. No. Áno, je to tak. Ale všimni si Božia vôľa v starom zákone, aká bola. Zákon je tieň budúcich dobier, teda tieňom nového zákona, keď sa na to pozrieš, že kňaz vykonáva obetu za hriechy a odpúšťa mu hriech. Tam sa píše, kňaz ho zbaví hriechu a on sa odpustí sa mu hriech. Ale do té doby, dokud zákon nezabíjel, protože zákon zabíjel. Okay. Nikdo nemohl. Okay. Ale pak přišla jiná smlouva, čili oběť Pána Ježíše Krista, která je dokonalá a je bezpoškvrný. Tím pádem knězi, poslouchej, tím pádem knězi, biskupové a všichni toto padlo v Kristu Ježíši. A víš proč? Protože on se stal tím knězem. Aj biskupom. To znamená, poslouchej, počkej chviličku. To znamená, že když člověk zřeší, měl by utíkat nebo jít za knězem nebo za biskupem? Měl by? Podle tohohle, co si teďka četl, ano. Podle tohohle ze starého zákonu, ano. Ale to, co říká Kristus, ne. Protože za tebe se kněz, počkej Marku, nech mě domluvit. Za tebe se kněz, ani biskup, ani papež neprihovárá u Boha. A víš proč? A víš proč? Ne, počkej. A víš proč? Protože tak, jak si četl v tom 27. a 28. verši, jak jsme společně četli, kdo by vzal a jedl a pil nevhodný, pije si svoje odsouzení a přesně tohle to udělali. A víš proč? Nepočkám, teď nech mluvit mě chvíličku. Nepočkám. A víš proč? Protože všimni si jedné věci.
Ano, vy mluvíte o Kristu, ale přicházíte s něčím jiným. A víte s čím? S rozdělením. A víte v jakém smyslu? Víte v jakém smyslu? Protože příklad, ty když zhřešíš nebo něco, jdeš za knězem. A kněz se prihovárá za tebe, modlí se za tebe, aby ti byly odpuštěny hříchy. A kněz určí, zdali ti byly odpuštěny hříchy. Je to tak? Nie. Ne? A jak to teda Nie. je? Tak jak No to teda vidíš, je? ani tomu nechápeš. No Ja řekni som mi, ti jak chcel to teda ukázať, je? ja ti presne ukážem to, čo hovorí Božie slovo, lebo ty tu dávaš neustále svoje myšlienky. To nejsou myšlenky, to nejsou myšlenky, Jozef, já ti chci jenom poukázat. Jozef, Počkej, Marku. Nechaj ma teraz hovoriť. Nechaj ma Ty hovoriť. mě nenecháš Môžem hovoriť. Já ti chci poukázat, že ten kalich a to tělo Kristovo, vy jste sice přijmuli, ale začali jste ho pít nevhodným způsobem. A víš jakým způsobem? Protože jestli na mě vytahuješ starý zákon a čteš ze starého zákonu a na tomhle tom ty zakládáš pravou víru nebo pravou církev, čímž je římskokatolická církev podle tebe, tak mě teďka dobře poslouchej. Ve starém zákonu moc dobře víš ty a vědí to i ostatní, že Bohu je ohavný, když muž obcuje s mužem. Jozef, neposúvaj sa, prosím ťa. Počkej, sa. ne, Vieš, je čo to tu robíš? ohavnosť? Počkaj, je to ohavnosť, Pavol o tom píše. Nepočkám, nezlob se na mě. No, hovor. Je to ohavnosť? No áno, je. Je to ohavnosť? No, teď si áno, vem. je. Když Bůh stvořil člověka, poslouchej, Bůh stvořil člověka, stvořil muže. Ukaž mi někde ve starém zákonu, anebo v novém zákonu, kde Bůh stvořil muže a k němu stvořil muže. Ukaž mi to. Nie je to tam. Protože římskokatolická církev v dnešní době, všimni si, římskokatolická církev v dnešní době dokonce schvaluje, aby muž žil s mužem. Kde? Ja ti teraz pošlem na účet 500 eur, sľubujem ti, mám peňazí dosť, topím sa v peniazoch, bracho, pre teba. Normálne, keď mi ukážeš z učenia katolíckej cirkvi, že si povedal pravdu, máš odo mňa 500 eur. A ak tu neklameš ľudí, Pavol hovorí v liste Rímanom 9. kapitole verš 1. Hovorím pravdu v Kristovi Ježišovi a moje svedomie mi to v Duchu Svetom dosvedčuje. Ak hovoríš pravdu, dokáž to, máš teraz. Daj mi zdroj, kde sa to presne píše, daj mi zdroj. Ja ti to všechno odešlu. Ja ti to všechno pošlu. No teraz pošlu. mi daj mi Papež prosím, daj. je hlavou státu, všimni si. Kde a s kým pracuje papež? S ľuďmi, s Jako biskupmi, s kňazmi a s ostatnými ľuďmi. Ale ja To sa ťa znamená, pýtam s na to, čo si povedal. politikama a s vládcema tohoto světa, s mocen... Jožo, som ti stopol mikrofón. Skočil si od spovedi, lebo nemáš argument. Ja ti ukážem. Ja sa nebojím svätého písma. Bez Božieho slova ideš do mňa. Bez Božieho slova. Si normálny. Od spovedi, od Eucharistie, od Večery Pánovej, o ktorej Pavol hovorí, že je jeho viera, že je tam skutočne prítomný, si skočil zase niekde inde. Teraz zase skáčeš niekde. Nerob kenguru. Proste buď fér. Bav sa tu o Božom slove. Ja ti dám 500 eur. Prosím vás, nevypínajte komentáre. Ja ti dám 500 eur, Jozef, ak mi dáš fakty. Zatiaľ si ani jeden fakt nedal. Manipuluješ tu ľudí. Manipuluješ a kričíš, manipuluješ. Ak si slabý v Božom slove a robíš kazateľa a tvojou úlohou je nadávať na tých pastorov, že berú desiatky, nadávať na tých farárov, že sú to katolíci a popri tom nepoznáš poriadne Božie slovo a bojíš sa ho. Igor, na ten druhý mi musíš poslať niečo. Bojíš sa Božieho slova, úplne sa bojíš Božieho slova, lebo ja ťa tu volám do Biblie a ty mi tu koktáš a nechceš ísť do Božieho slova, tak tam je problém. Jozef, tam je veľký problém. Vieš? Lebo ja ťa tu nevolám proste do nejakých
hlúposti, ja tu nechcem osočovať teba, tvoje spoločenstvo, kde chodíš. Ja sa tu koncentrujem na tvoju vieru, ktorú ti drúzgam, búram a ty nemáš argument. A na to začínaš kričať. Takže ja ťa prosím, buď fér, si kazateľ, si dokonca máš nejaké spoločenstvo, ukáž ľuďom pravdu z Božieho slova. Ja spoveď dokážem z Božieho slova. A inak, hej, ja toto musím ukázať, hej, aby to ľudia videli, sekundu, lebo tu klame Jozef verejne. Ja nemám rád klamstvo, ja mám rád pravdu. Tuto je zdroj, aktualizované SK. Pápež Lev vylúčil požehnávanie osôb rovnakého pohlavia. Toto je fakt. On tu bude klamať. Takže Jozef, prosím ťa, buď budeš hovoriť pravdu, alebo prestaň klamať ľudí. Prestaň klamať ľudí. Si tu proti pastorom, a ja tu nie som proti pastorom, ty kokso, ja nemám. Úprimne, ja som sa bavil s pastormi, Boh im žehnaj tým ľuďom, berú desiatky, oni budú za to súdení. Zapni si prosím ťa mikrofón, Jozef Drochár. Určití pastoři spolupracujú a súhlasí s vami. Proto nemajú účasť na Božím kráľovství. Poď so mnou do Biblie. Nemám, no však ja ti ukážu. Ukáž mi. Prečti mi Jana 13. kapitolu. Poď. Ideš do toho? Ideš do tej spovede? Ideš? Nemám problém, ideš. Ty si ušiel od spovede, lebo vieš, že je biblická. Prečti nám verš 34-35. No veď ja som to čítal. Ostaňte v mojej láske. Ostaňte v mojej láske. Ostaneš tvoji lásku. No a teď mi ukáž, ako rímskokatolická církev má Kristovou lásku, keď primuli učení apoštolu a Pána Ježíše Krista, kdy Kristus říká, aby človek nerozdeľoval. Všimni si jednu jedinú veci. A to ukazuje, že máš pravdu, hej? To ukazuje, že máš pravdu, ty, hej? Učení ukazuje, ne ja, učení ukazuje. Protože kdyby to tak nebylo, tak přece Pán Ježíš Kristus neříká, milujte se navzájem, tak ako ja som miloval vás. Slabota si. Ja som si myslel, že si väčší frajer, ty kokso, ale slabý si. Ty si zmyslel. Slabota. Žádná slabota to není. Ty mne tady chceš ukázať niečo a ja ti ukazujem. Ideš so mnou naspäť do tej Biblie. No však odkazujú na ten verš a reagujú na verš 27, 28. Ale počúvaj, ja som ti povedal jasne. Ja som ti jasne povedal. 27, 28, predtým konáme pokanie, kde Ježiš Kristus poveril apoštolov, fúkol na nich v 20. kapitole Jánovho evanjelia. Komu odpustíte hriechy, budú odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Ty vidíš v Novom zákone, že je Biblia, že je spoveď biblická, preto sa bojíš ísť so mnou do tej Biblie. Ja sa nebojím. Ja jenom proste nesúhlasím. Ideš so mnou. Nesúhlasím s tým. Ak sa nebojíš, nesúhlasím s tým, jak vykladáš to Boží slovo. Ideš so mnou do tej Biblie, áno alebo nie? No, nesouhlasím s tebou, jak vykládáš to Boží slovo. No tak sa bojíš sa normálne katolíckej sviatosti, lebo vieš, že katolícka sviatosť je tak silná. Že mu to je silná, ale ne v učení Pána Ježíše Krista, ale v učení práve toho Boha. Len budeš citovať písmo, ja ti len citujem písmo, ja nič nerobím, ja ti citujem písmo. No cituješ, ale podľa vašich vúdcov, ne podľa Ježíša Krista. Ja ho nevykladám, ja to len citujem a ono to krásne do seba zapadá. Vidíš a to? Nedávam svoj... No, ale toto... Vedeš se mnou filozofii. Ešte raz, ideš do písma so mnou. Však celou dobu s tebou v písmu sem. Nie si. 90% toho, čo hovoríš, sú tvoje slova a vymysly. No však, ja bych se k tomu dostal, kdybys mi do řeči neskákal. No však hajde mročo, čas Androda, ideš? No však ja som v tom celou dobu s tebou, jenže ty dobre, proste, jak milé pociťuješ, Ty si povedal, že v Jánovým 13. kapitola, verš 34-35. A tady ti chci niečo ukázať. Ja som to čítal. No ty si to čítal. Môžeš nám zároveň k tomu ešte prečísť jeden verš, prosím te? No Efeským 4. Prečteme si to od Efeského 4. kapitola. Môžeš, prosím te? Môžeš?
Efezánov 4. kapitola. Jeden je Pán, jeden Boh, A budeme číst přečteme si kousek. Efeským 4. Od prvního můžeme přečítat až klidně do 25. Preto vás prosím, ja väzeň v Pánovi, aby ste žili dôstojne podľa povolania, ktoré sa vám dostalo. So všetkou pokorou, miernosťou a zhovievavosťou znášajte sa navzájom v láske. Usilujte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja, jedno je telo a jeden duch, ako ste aj povolaní v jednej nádeji. Jeden je Pán, jedna viera, jeden krst, jeden je Boh a Otec nás všetkých a nad všetkými preniká všetkých a je vo všetkých. Každý z vás dostal milosť podľa miery, ako vás obdaroval Kristus. Preto hovorí, do výša vystúpil, zo sebou vzal zajacov, ľuďom dal dary. Ale čo ich znamená, to vystúpil, ako aj to, že zostúpil do nižších častí zeme. Ten, čo zostúpil, je ten istý ako ten, čo zostúpil. Sekundu. Skončil si? Kde si? Kterým verši si, prosím tě? Vo verši 11. OK, čítaj dál. On ustanovil niektorých za apoštolov, iných za prorokov, iných za evangelistov, iných za pastierov a učiteľov, aby vám pripravovali za svätých na dielo služby a budovanie Kristovho tela. Tak, tady tě na chvilku zastavím. Ukaž mi v Božím slově, kde římskokatolická církev buduje a připravuje lidi k dobrému dílu. Ukaž mi to. Teraz sa pozeraj. 10. kapitola 1. listu Korinským. A teraz to čítaj ty, kde to robí. A ja zase apelujem na vieru Pavla a vraciam sa naspäť, lebo ty sa strácaš. Nestrácim. 10. kapitola 1. listu Korinským. Můžeš to číst ty, než to najdu, nebo to mám Čítaj to ty, veď ty to budeš teraz čítať. A od 15 Jaká do kapitola? 18. 10. od 15 do 18. Ako to krásne korešponduje práve s tým, Prvý list Korinským, kapitola? Budovanie Kristovho tela. Kapitola 10, verš 15 až 18. Verš 16 až 18, jo? 15 až 18. 15. Mluvím jako rozumím, sami suďte, co říkám, což není kalich požehnání, který žehnáme společenstvím krve Kristovi, a což není chléb, který lámáme, vidíš, společenstvím těla Kristova. No a co tím chce říct? Já ti tady hnedka čítaj můžu... Čítaj ešte ďalej, ja som ti nepovedal, aby Protože je jeden chléb, jsme jedno tělo. Ať jsme mnozí nebo všichni jsme toho jednoho chleba účastí. Hleďte na Izrael, podle těla nejsou ti, kdo jedí oběti, účastníky oltáře. Co tedy říkám? A teraz otázka. Ak tu Pavol hovorí, keďže jeden chlieb, my mnohí sme jedno telo, lebo všetci máme podiel na jednom chlebe. Teda tí, ktorí sa zjednocujú pri lámaní chleba a jedia ten chlieb, ktorý je Kristovým telom, buduje sa telo Kristovo a telo Kristovo takto rastie. Pavol v 11. kapitole, naspäť sa vraciam do tej mojej pôvodnej otázky, ktorú si mi ty nezodpovedal. V 11. kapitole 1. listu Korinťanom hovorí, veď ja som od Pána prijal, čo som vám aj odovzdal. Prvý list Korinťanom, 1. kapitola, verš 8, 1. kapitola, verš 18, hovorí Pavol, lebo slovo kríža je bláznovstvom pre tých, čo idú do záhuby, ale pre tých, čo sú na ceste spásy, teda pre nás je Božou mocou. Vo verši 23 tej istej kapitoly hovorí Pavol, my však ohlasujeme Krista ukrižovaného pre Židov bláznovstvo, my však ohlasujeme Krista ukrižovaného pre Židov pohoršenie, pre pohanov bláznovstvo, ale pre tých povolaných Židov a i Grékov, Krista Božiu moc a Božiu múdrosť. Ako ohlasovali Krista skrze lámanie chleba a vyučovanie slovom, hovorí to Pavol v 11. kapitole 1. listu Korinským. Ďalej Pavol hovorí, že keď ješ z toho chleba a piješ z toho vína, stávaš sa údom Kristovho tela. 10. kapitola 1. listu Korinským vo verši 17. Takže ak ty chceš naozaj rásť a budovať sa v Kristovom tele, musíš mať podiel na tom, čo ustanovil Kristus pri poslednej večeri. Lebo to je viera apoštolov, nie tvoja. To je sice pravda, co říkáš, ale jedna věc je tam taková, že pokud jste se stali Kristovými údy,
Pokud jste se stali Kristovými údy, nerozdělujete, ale spojujete. A to přesně My katolíci nerozdělujeme. Ano, římskokatolická církev to nerozdělujeme. udělala. Římskokatolická církev to udělala na základě toho, že když přišla doba, ta raná církev Ježíše a apoštola, a po ní, po nějakém čase, po nějaké době, přišla na scénu římskokatolická církev. Kedy? Povedz To mi se stalo. Normálne To tvoju se tam predstavu stalo. o rímskokatolíckej cirkvi. To se- Vidím, že ty to veľmi dobre ovládaš, tak ti dávam šancu, povedz to, dávaj, hajde. Hele, přijmuli jste farizejský kvás, držíte se farizejského učení. Povedz nám kedy. Veď povolíš niečo, ale nedokážeš to. No však ti říkám, od té doby, Kedy? kdy Pán Ježíš Kristus Odkedy? přišel na scénu a s učením. V té době, kdy Pán Ježíš Kristus byl ukřižovaný, daj nám, byl ukřižovaný a třetího dne vstal z mrtvých. Dobre, Od té takže doby. katolická církev podľa teba Já se tě upadla zeptám, Marku, automaticky. proč upálili Jana Huse? Proč? Lebo bol heretik. Byl heretik. Áno. Protože A mluvil vtedajšia doba, proti a římskokatolické vtedajšia církvi. doba, nechaj ma hovoriť, keď už si taký múdry a ovládaš históriu. A vtedajšia doba... Ne, ty ovládáš historii. Ja ovládam históriu, preto sa pýtam teba. Proto Preto sa pýtam tvoj teba. výklad je filozofie, tvoje jednání je No filozofie. nie, Toto no není. nie, pozri sa, ty Toto si nemá povedal, že nič katolická církev odpadla. Ostan tu, prosím. Katolická církev odpadla podľa teba hneď. Po apoštoloch hneď odpadla, nie? Neodpadla, právě že ne, však všimni si, římskokatolická církev je jedna největší na zemi, nejmocnější a nejbohatší. Dobre, ale ja chcem, aby si mi povedal, či odpadla od viery. Odpadla od živého Krista a od učení Pána Dobre, Ježíše Krista. super. Dobre, tak je podľa teba Kristus falošný prorok? Ne, Kristus určitě ne, ale vy jste z něho udělali falešného proroka. Super, ty práve z neho teraz robíš falošný. Dokonce jste ho ukřižovali a nadále ho ukřižujete. Prosím ťa. Ak to tak Už mě nie to je, nebaví. tak nerob teraz. Už mě to Prosím nebaví, ťa, Marku. ostaň tu. Veď ty Už z mě neho to robíš nebaví. teraz. Bojíš sa písma zase, Jožo? Nebojím, Josef ale už mě Drotar. to nebaví, protože mě to Josef prostě Drotar. mrzí. Mrzí mě to. Jozef Drotar, Nebaví mě to. ty robíš z A víš Krista proč? teraz momentálne falošného proroka, ani si to neuvedomuješ, ale robíš. Ne, vy, nechytej Okay. mě za slova. Nefilozofuj. 18. kapitola. Nefilozofuj. Pozri sa. Tvoje zase idem učení do se písma. zakládá na filozofii a ne na učení Pána Ježíše Krista. OK, Nezlob se, Marku, ale zase ja idem do pokračovať písma. nechci. Zase Nechci chodím tom do písma pokračovať. a ja sa No, neustále vraciam do Je to písma. učení tvých biskupů a tvých papežů a farářů. Môžem ti to To čítať? není učení Pána Ježíše Krista. Môžem ti to čítať? Není Môžem ti to čítať? to. Veď No počkaj, tak čítaj. nemôžem ti to čítať? Čítaj. Dobre, ty proč si ne? povedal, že tá cirkev odpadla, nie? Od viery a potom išla ku biskupom. Tak sa pozrieme na základný fakt. No zavrhli ste Krista, áno. OK, Matúšové evanjelium 16. kapitola a verš 18, dáme 17. Ježiš sa pýta apoštolov, za koho ľudia pokladajú syna človeka. Jedni hovoria, jedni za Jana Krstiteľa, iní za Jeremiáša, alebo jedného z prorokov. Kristus sa ďalej pýta, za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal Šimon Peter, ty si Mesiáš, syn živého Boha. Ježiš mu odpovedal, blahoslavený si Šimon, syn Jánov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter, skala, a na tejto skale postavím svoju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva, čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi. Ale koncentrujeme sa iba na verš 18, kde Kristus hovorí, na tebe postavím svoju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu. Tak, Teda až si sa zeptal. cirkev, No, povídej, nebudu ti skákať do řeči. prvú církev, a teda tá církev, ktorá bola prvá podľa slov Ježiša Krista, ktoré je večné, samozrejme Matúšové evanjelium, Markovo evanjelium o tom hovorí, že nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nepominú, hovorí Ježiš.
teda dáva cirkvi večné trvanie. Hej? Večné trvanie. Tá cirkev dostáva Svätého Ducha v 14. kapitole Jánovho evanjelia. Keď príde Duch pravdy, vovedie vás do pravdy. A teraz ja sa ťa pýtam, koľko trvala tá prvá cirkev, ktorá bola rímsko-katolícka? Katolícka samozrejme, o tom hovorí aj história, že to bola katolícka cirkev. Takže koľko podľa slov Krista má byť doslova do písmena večná, hej? Brány pekelné cirkev nepremôžu a ty hovoríš, že odpadla. Takže kto? Ak by odpadla, tak Kristus je podľa Deuteronomia 18, verš 20, falošným prorokom. Takže ja sa ťa pýtam, bude Kristus falošný prorok alebo ty? Ne, určitě není falešným prorokem Kristus, to je jedna věc. A druhá věc, co se týká tohohle verše, kde jsi zmínil, že na Petrovi bude postavená církev, ani brány pekelí nepřemůžou a reaguju na tento verš, já se tě zeptám. A kdo má klíče? Kdo má klíče od života a od smrti? Římskokatolická církev? Ne, ještě jinak se tě zeptám. Poslouchej, počkej. Kdo má klíče od života a od smrti? Petr nebo Ježíš? Petr nebo Ježíš? Od čoho? No, klíče od života a smrti. Kdo má klíče? Petr nebo Ježíš? A Petr má od nebeského kráľovstva, nie? Kdo má klíče od života a od smrti? Vidíš tom v rozdiel? Nebeské kráľovstvo, kľúče od nebeského kráľovstva a kľúče od života a smrti. No povidej. No veď tam vidíš rozdiel. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Nebeské kráľovstvo, jasne hovorí Ježiš. A v tom, že má kľúče Ježiš Kristus od života a smrti. No. Takže v tom je rozdiel, nie? No. U tých kľúčov je rozdiel, nie? Ale samostatne Petrovi hovorí Ježiš, tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva, čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi. To je vlastne prisľúbenie, že Peter bude arcipastierom a potom, keď sa pozrieš do Jánovho evanjelia, 21. kapitola od verša 15, a tu Ježiš hovorí Petrovi, keď sa najedli, opýtal sa Šimona Petra, Šimon syn Jánov, miluješ ma väčšmi ako títo? Odpovedal mu, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu hovorí, pás moje baránky. Opýtal sa ho druhýkrát, Šimon syn Jánov, miluješ ma? On mu odpovedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu odpovedal, pás moje ovce. Pýtal sa ho tretí, Šimon syn Jánov. Počkaj. Mangav tu prala užar, hej, ali kerav, hoj sa laj so to pezlivo. Pýtal sa ho tretí raz, Šimon syn Jánov, miluješ ma väčšmi ako títo? Petra zarmutilo, že sa ho tretí raz pýtal, máš ma rád, a povedal mu, Páne, ty vieš všetko, ty vieš dobre, že ťa mám rád. Ježiš mu odpovedal, pás moje ovce. A teraz sa ťa pýtam, vôľa Krista je podľa tohto, že máme byť pod Petrovým pastierstvom, nie? Všetci jeho kresťania. Vôľa Otce není toto, ale vôľa Otce je Jan 17.3. Podívej sa na to a prečítaj nám to. Co je vôľa Otce? Ja to viem. No tak prečítaj. Tak ja viem, že to prečítaj. Večný život je v tom, aby poznali teba jediného pravého Boha, toho, ktorého si ty poslal Ježiša Krista. Tak, vidíš? Ale toto chcel Kristus. Počkaj. Ty si... ale koho ja sa mám držet? Toho přikázání, co říkal Krista! Kristus a nebo Petr? Krista! Joj, nevlastním sa ja rozprávam z Krista! Sa máš držať Ježiša Krista. A Kristus ti hovorí... No ale katolická církev sa nedrží Krista. Však ma počúvaj. Ty sa máš držať Krista, nie? No a držíš sa ho? No ja áno. Ja som pod Petrovým pastierstvom, ktoré ustanovil Kristus. A ty? Ty si kde? Ja som v Kristu a s Kristem. Ty si v Kristovi a Kristus v tebe. To znamená, že činíš všetko, čo od teba chce Kristus a Kristus ti hovorí, keď si jeho ovca, lebo sme jeho ovce. Pás moje ovce, hovorí Petrovi. Kto je tvoj Petr? Áno. No však, a ty je paseš? Ja nie. Mňa pase pápež, ktorý je nástupca apoštola Petra. On je pase. A kam je pase a podľa čoho je pase? Prosím ťa. Podľa Božieho slova dodnes. Podľa Božieho slova. Áno. Tak jasný. No tak já si myslím, že bych měl asi skončit, protože tohle to nemá vůbec žádný konec. No veď ja chcem normálnu otázku. Veríš Kristovi? Cože?
Veríš Kristovi? Tak samozřejmě. Ale ty Dobre, věříš Kristus si papežovi. teraz hovorí. Ale ty věříš Počúvaj, papežovi. Ja verím Kristovi. A keď verím Kristovi, tak No, ty on věříš tomu, zveruje že Petrovi. papež, počkej, ty věříš tomu, že papež je zástupce Boha na zemi, je to tak? Tak toto je hlúposť, zástupca Boha na zemi. Námestník Kristov je správne slovo preto. No a čítaj to, toto hovorí Ježiš Kristus vo svojom evaníliu. Šimon, syn Jonášov, miluješ ma? Odpovedal mu, áno, pane, ty vieš, že ťa mám mať. Pás moje ovce, toto je voľa Krista. Nemá to Pás prostě moje konce. ovce, Nemá to pás konec. moje ovce. Prostě Pozeraj ne sa teraz. a ne a ne a ne. Úplně jiný učení. Ne, takže Úplne, nechceš robiť to, čo ti vraví Kristus. Nie, Nechci robiť to, co tobě nechci robiť to a nechci vrávať to, co tobě vrává samotný papež, který Prečítaš to, prosím? koná úplně Prečítaš jinak. to, prosím? Prečítaš to? Já tam na to nevidím. Ojojoj, každý na to Čítaj. vidí. No čítaj. Bo ty vidíš aj všechno, co nemáš vidět. A teraz si ukážeme, kto je ten pápež. Počkaj. No, si na ukáž to mi, upravím. kto je papež. Ukáž mi. Kto je ten Pouč pápež, nás. lebo ty ani nevieš, kto je pápež. No nevím, tak hlavně, že to víš ty. Já ani nepotřebuju vědět, kdo je papež. Mně stačí vědět, kdo je Kristus a to je důležité. No však teraz sa No, pozeraj. ty se opíráš o člověka, já se opírám o Krista. A to, že recituješ a čteš jeho písmo, jeho slovo, ještě furt neznamená, a ještě furt není důkaz toho, že Pozeraj sem. římskokatolická Prosím. církev je ta pravá církev Zatiaľ si mi Kristova. ale nič, Není. Zatiaľ si mi ale nič nevyvratil. Není Skôr to len tu pravda, dávaš to a protože neustále Marku, tu poslouchej, už jenom to, kde Boží slovo říká. Boží slovo říká, abyste šli, kázali jste evangelium do každého národa, činili jste z nich učedníky a křtili je. Děláte to? Děláš to? Neděláš to? Áno, katolická církev to robí. No dělá to tvůj Úplne. farář, nebo tvůj biskup, Úplne. anebo papež. Ani papež Pozri dokonce sa. ne. Tu je Ani Wikipedia, papež tu je dokonce apoštol. ne. Počkaj. Ale dělá to kľud, farář a ne? nějaký biskup. Však nie, A už tady Ej, jste Jožko, ty si porušili myslíš- prostě. Už Ty si myslíš, Jozef, že keď budeš kričať, tak budeš mať pravdu, zatiaľ si mi nič nevyvratil, neustále kričíš. Toto je apoštol Peter, toto je prvý rímsky biskup. Pozeraj. A toto je Wikipedia. Normálne si to môžeš dohľadať. Nie len pozerať hlúposti na internete, vieš. Šimon Becajda, umrtie Rímtariánsko, církev rímsko-katolícka. Náš Peter, rímsko-katolícky pápež. Peter, Dikes, vidíš? Linus, pozri sa. Aj nástupca. A čo je on? Rímsky biskup, pápež. Hej, pápež. Ťukneme na pápeža. Čakaj, pápež. Anaklet. A takto ja ti môžem ukazovať. Fakty. A ďalej. Hej, počkaj, teraz dám Lev 14. Pozeraj sem. Okay. Rímsky biskup. Čo bol Peter? Rímsky biskup. Čo je pápež? Rímsky biskup. Nekrič, Jozef. Nekrič. Vieš, lebo kričať vie každý. Ale dávať fakty málo kto. Ja ani nechcem mať také debaty, že by som po tebe kričal. Normálne, buď mi dáš fakty, alebo tu budeš polovicu toho, čo hovoríš, kričať. A zapni si zvuk. No, že už tady tvůj papež porušil jak ve starém zákonu, tak v novém zákonu prostě OK, čo je toto? Boží. Prečítaj, Zákon. prosím ťa, toto. Já to Toto prečítaj. nepřečtu, Rímsky přečítaj. biskup. No, Prečo? biskup. Prečo? Ukaž mi, kde Ježíš říká, kde mluví o biskupech a kde říká přímo samotný Kristus, že Počkaj. papež je tak, Rovno jak to ti má to veš, ukážem, papežstvo. rovno ti to ukážem, hej. Ukaž mi Počúvaj, to. a teraz to ukaž. čítaj. Já na to, Marku, nevidím, musíš mi to Prvý číst. Petrov, no tá čítaj, ty prosím, čítaj. Já na to ty. nevidím, čti. Ľudia moji, čítajte to všetci.
Veď ste boli ako blúdiace ovce, ale teraz ste... Čakaj, dám si Stojan. Ty mi chceš tam říct, uvidíš. že papež, arcibiskup a biskup a kněz jsou vlastně jakoby představitele Petra, který vedou No veď, a počkaj. starají se o ovečky. Dobre, Pasou je. dobre. No, Prvý jasný. Pet, vidíš, že toto je Biblia? Vidíš, že toto je Biblia, ale ak by si mi povedal... Se geny má. Počkaj. Genu sikavleni pengeola bludi so sikaven. Dobre, pozri sa. Ekumenický Ty- preklad. Boli ste teraz ako blúdiace ovce, no teraz ste sa vrátili k pastierovi a biskupovi svojich duší. Je to v písme? Je Kristus biskup? Kristus, ale ne papež, ne člověk. Počkaj, takže vidíš, že biskupy sú v písme? Ale není to papež ve Vatikánu, tvůj vůdce. Počkaj, Tvůj sú vůdce, biskupy tvůj v písme? duchovní otec. Počkaj, Tvůj duchovní ukážeme otec si je ešte papež, niečo. člověk. Můj Počkaj, Morena duchovní vůdce Gervíka. je Kristus, prejač. Přestan Nekrič, s tím. však nekrič. Přestan s tím, Však chala. nekrič, však nekrič. Čo musíš kričať? More, aby si mal pravdu. Protože takhle, přesně takhle jste umordovali všechny lidi, kteří chodili přesně OK. podle učení Pána Ježíše Krista. Nekrič. Však nekrič. Římskokatolická církev přesně takhle Ona umordovala, umničila, pálila, zabíjela. Však ale Právě More, tyto zatiaľ si učeníky a mi nič následovníky nevyvrátil. Pána Ježíše Krista. A ty to moc dobře víš, že římskokatolická církev OK. a to učení a způsob, Vierohodné je učení toto a slovo. Ak sa způsob, niekto počúvaj, láska ve vás More. není. More, halo. I kdyby si měl poznání, Ten úžas. já nevím čeho, a neměl Tento človek len kričí, ale nič z toho, ty kokso. Kľud, nekrič. Ty vravíš, že oni neustanovovali biskupov. Dig mročo, toto je Biblia, ja ti to ukazujem Bibliu. Ty mi tu takhle kričíš. přesně jste Vierohodné umordovali je lidi. toto slovo. Ak sa niekto chce stať biskupom, Není to, v no, dobrom vaké. diele, biskup musí byť bezúhonný. Ako to, že sa píše v 3. kapitole? Chceš mi říct, že papež je bezúhonnej? Nebo farář, když tamhle znásilňujou děti? Však největší pedofilství a uchyláctví je v římskokatolické církvi. Chceš mi říct, že papež nebo farář jsou důkazy, jsou, kde farář znásilňoval děti, do dneška se to tam děje. Máš kalende Vaker pedofilství, uchyláctví, Vaker Čamanca buzeranství. Čeporo, Všechno to tam Vaker máte Čamanca v té Čeporo církvi, Romanes, v tom sídlu. Užár, Marku, nezlob Vaker se. Čamanca Čeporo. Už, a toto je to. Ak človek prehrá debatu, tak to reaguje ako. No ale, no však tvoje debata je založena na filozofii, ne na pravdě. Nie, na písme. Není založena na pravdě. Ľudia moji, protože počkaj, se neučíte. urobíme to takto, Protože prosím se ťa. nedržíte Kristového přikázání. Jozef, prosím, urobíme to takto. Nedržíte Je se tu Kristového 90. přikázání, Prosím ťa, nečiníte Jozef. tak. Jozef, však kričíš neustále, prosím ťa, kričíš. Zvenčí ťa prosím. vypadáte Je tu krásně. 90, Zvenčí vypadáte. kričí. Je tu 90 ľudí, ja vás prosím všetkých. Hej, prosím vás všetkých. Kto viac dával toho Božieho slova? Ja alebo on? Normálne napíšte. Ja alebo on. Prečo kričí? No, kto viac dával Božieho slova? Ja alebo on? Normálne napíšte meno. Marko alebo Jozef. Roman Geci, môžeme sa porozprávať o tom. Neviem, či je protestant. Není to o tobě, že bych měl proti tobě něco, to ne, ale já touhle debatu prostě končím. Přeber si to, jak chceš, vystav to, jak chceš, tak, jak to máš ve zvyku, udělej to, jak chceš. Až přijde ten správný čas, ne tvůj, ne můj, ale Kristův, uvidíme. Uvidíme, Dobre, jestli nekáž mi tu. tvůj papež... Dovolca, urobíme to takto, pozri sa, urobíme to takto. Ja vidím, že chceš ísť dole, tak ja ťa dám, Jožko, Boh ti ženaj. Hele, není to nic proti tobě, Tak to urobíme. Videli sme to, no. Videli sme to. Čo dodať? Ty kokso, čo dodať? Prečo sa chce hádať? Prečo kričí? To, že budeš kričať na pastoroch, vy pastori,
More teba by pastor požul Božím slovom. Požul by ťa Božím slovom. Ty kokso, ja nie som ani pastor, ale dobrý taký pastor, ktorý je vzdelaný v Božom slove, by ťa požul, Jožko. Toto je Jozef Drotár, ktorý neodpovedal na nič, na čo som sa pýtal. Takže zem je kosoštvorec. A ja som z alternatívneho vesmíru. Roman Geci, ja ťa pozvem hore, keď mi chceš niečo dať. Nech sa páči, môžeš prísť vyjadriť svoj názor, ja ťa zoberiem hore. Ale prosím ťa slušne, nebuď ako on. Neviem, či kosoštvorec, ale ja si myslím, že kosoštvorec, vieš, ja som z planéty O. Takže, ak tu bude Jožko Drotár chcieť niekedy vyvyšuj Boha a ne papeža, práve že vyvyšujem Julia, milujem Boha, milujem Ježiša Krista, veľmi ho milujem. A Ježiš Kristus mi ukazuje pravdu. Pravda je tá, že Ježiš Kristus hovorí Petrovi, na tebe postavím svoju cirkev. Na tebe postavím svoju cirkev. Ja som len dneska videl u Jožka Drotára veľkú nenávisť a viete, Kristus to hovorí, pre moje meno vás budú nenávidieť. On to vlastne hovorí Ježiš. Pre moje meno vás budú nenávidieť. Ak pána domu, hovorí Ježiš Kristus, nazvali Belzebulom, o čo skôr jeho domácich. My, ktorí sme katolíci, všeobecne hovorím aj kresťania, ktorí sú, ale zväčša najviac nenávistí majú ľudia ako katolíkom. Teraz sme to práve videli. Ak pána domu nazvali Satanom, Belzebulom, o čo skôr jeho domácich, my, ktorí žijeme v jeho dome v cirkvi. Lebo cirkev je stĺp a opora pravdy. Bo ak by som sa omeškal, vieš, ako si máš počínať v Božom dome, hovorí apoštol Pavol, ktorým je cirkev, stĺp a opora pravdy. Katolícka cirkev rovná sa stĺp a opora pravdy. Preto my vidíme, že najviac nenávistí je voči katolíckej cirkvi. Celý svet, hej, môžeš mať spoločenstvo ako kresťanské, aké len chceš. Najviac nenávidia katolícku cirkev. A to je veľmi zaujímavé. Ak by katolícka cirkev bola od zlého, tak myslím si, že by tam asi každý bol. Ale práve to dokazuje, že katolícka cirkev je nevesta Kristova. Prečistá. Nie ako, v učení je prečistá, hej, ale skláda sa z hriešných ľudí. My vlastne, takto to vysvetlím. Katolícka cirkev je telo Kristovo a my ľudia sme špínou na tom Kristovom tele. Keď Kristus kráčal na Golgotu, tak on padal do blata a my sme to blato, ktoré na seba Kristus zobral. Takže bez hádok, bez všetkého. O Kristovi sa píše, že je biskup. Takže Jozef, prosím ťa, nenadávaj na pastorov, nenadávaj na katolíkov. Tu je Božie slovo, neboj sa ho. Ja ti ho aj pošlem, keď mi dáš adresu. Hej, ja ti pošlem normálne Božie slovo. Čítaj ho a vieš, ako sa číta najlepšie Božie slovo, Jozef? Jozef Drotár. Takto, že ho čítaš pre seba. Ako zrkadlo, vidíš v tom tvoje chyby, nie chyby pastorov, nie chyby tých katolíkov. Seba buduješ Božím slovom, Bibliou budujeme seba. Vidím svoje prehrešky, svoje strnačky, inak povedané. Áno, Božie slovo mi to ukazuje na mne, nie na ostatných ľuďoch. Ja som to raz robil. Hej. A Duch Svätý mi ukázal vo vnútri mňa mi Duch Svätý ukázal, Marko, nebudeš žasť. Nebudeš žasť. Ostaneš taký, aký si. Lebo ty moje slovo, Božie slovo používaš na to, aby si ukazoval na druhých ľudí. Aby si na nich pľul. Nebudeš žasť. Ty potrebuješ poznať Božie slovo. Božie slovo poznať, žijem ho.